Čo Katri, ako? Dobrý? Nie, Olin. Však ja viem. Olin. Máš. Mojseja. Koľko? Co to mám? O koľko bodov? A to by chodila ešte na svou postel na 2 hodinky. Môžeš. Budem ťa chodiť kontrolovať. Čo budem? No nič, povedz nám niečo o Prosím tebe. ťa, pazuček, chod sa. Rozumné. Čo? Nie. Nerozumieš ma? Poď. Asi Bože, nebo slavu doriču už. No poď, hopa. Ty kamarát, alebo nie? Ježiš, ty ma nerozumieš. Pozor sa. Lebo ťa odnesem do tej poslanky. Pristám sa, hej! Na zrovne si musíš zernúť. Ja to mám vyhovať. Zabudol si! Tak parkuj hore! Ja? Dobre, dám si pojď. Neraz si povedom, požanov si nedáš. Parkuj spať na 2 hodiny. No to dostaneš, keď sa zobudíš. Poď. Kamuško. Poď. Páti, nechcem si to. Trošku. Pásíček chcem si len dobre do ryti, to. Hej, kamaráru! A ja som potom na to jebať. To bolo, vyplakal si sa, padol hrnieč. Padol Castro. Padol Castro. Aj, boha, jejo. Moli, nie, chodíme. Ideš alebo nejdeš? Ale potom. Ideš alebo nejdeš? Kde? Tak poď. Jadný. Ono mi to nejde zastaviť. Nejdem. No, ja jem. Prosím ťa, posílaš to na 2 hodiny. Pásíček, prosím ťa o to. Tak to bolo Janiken, toto. Čo si dal, čistú vodu? Aha. Ale chodú, Ja nechcem. Dobre, poď do postele, ja ti tam donesem za jeden. Čistá voda je na piču. No. Donesem, slúbujem, že hej. Ale ty Ja keď ti slúbim, Ale ty keď ti tam jeden dám, tak ti dám. Neojebem. Nie som špina. Normálne. Ja ti donesem. Donesem si za 11 stadňov. No! Lebo ti stavke, bože, ja nemám toľko síl. Bože. To keď ti zajtra pasík ukážem. Počúvaj ma. Čo? Idej ti na ne, sajde a donesem. Neokovala to. Nie, má bok práve, hej, a to som bolo, hej, áno, hej, a ja, No Ryžiak, toto musí byť na Facebooku. Ja, to bude na YouTube. No veď to, táto akcia musí byť na YouTube, volaj, jo. A teraz idem ubaviť, takže ma teraz rozpravujú, hej?
Ja ťa otravujem. Ja neviem, to iba ten mobil ma otravuje. Pretože budem na Facebooku. Na YouTube. YouTube. Bovajú. Už mám do stránok. To mi stačí, čo je môj, čo? Nech si jazyčkovú mojko. Čo moje krásne, nádherné. Čo? Ty brataci, proste uderené. Čo moje, čo? Čo tu pozeráš? Nechám ma už konečne ubaliť. Hej? Jo. Kde? Môžeme. Tuto počúvaj country punk a bude spokojný, ty vole. No, ne. Furt. To bol môj nos, ty koko. No. Tak vidíš to? Boha jeho. A to bola tvoja slina. No, že? Ty kokso. No nič. Ja si musím ubaliť, Braško. Čo žijem? Mňa nevytočíš teraz. To Ale ťa natočím. Že si natočíš koľko chceš. Mňa teraz nevytočíš. No a to čo si ako chceš? Ubalím moja, ubalím. Normálnu ale. Normálnu. A čo, ja nenormálnu balím? Dobre, to dávaj. Ja nekam, pizza, chodíš. No veď áno. Dneska bude na YouTube. Poď si sasku. Konečne sa urodila. Konečne. Máme to. Tento ho uloží. Že tento ho uloží. Určite, hej. Dobre, nedám môj hubov. Ja sa vysunula. Ktorý nejde hlavu trhnúť. Počkaj, teraz balím, neotravuj ma. Nebežké sucho. Čo robíš? Balíš? Áno, balím. A ide. Máme všetko roztrhnúť. Konečne. Prečo to mám písať? Teraz nadávam. Ešte je tu? A jazyčková od Kastrova. Jazyčková od Kastrova. No, čo, už uderený? No, vidíš to? Si to dojebal úplne. Ja? No, úplne si to dojebal. Ja? Ty si to šuboval, nie ja. Veď áno, veď tuto si nechám ja a Mončo ubalím druhú.